No v každom prípade Dynamo Eagles so veľa pomalším postupom mu to zatiaľ nenechávajú moc veľké šance. Nuby, ktorý tam ustrelil hlavu Oskarovi, ale len jeden jediný flash, ktorý tu Dynamo Eagles má. Toto bude line-up! Pištík s Patrakilom! Co to bolo? Tady si to musí kluci hlídať, takhle jednoduše to celé otočiť Dynamo Eagles.